Ten prvý, ale nevidím to tu nikde, je, budeme riadiť proces, ktorý je spojitý, budeme ho riadiť regulátorom s jedným stupňom voľnosti a navrhneme na ňo diskrétne riadenie za najmenší počet krokov, diskrétny deadbeat. Čiže zopakujem ešte raz tú schému, ktorú sme mali minule. Čiže máme B lomeno A, Y, do toho prichádza integrátor, do toho prichádza, čiže tu je nejaké U s vlnovkou, tu je U, tu je spätnovezbový regulátor a sem prichádza regulačná odchýlka V minus Y. A povedali sme si, že riešením je vypočítať takúto diofantickú rovnicu a predpokladáme, že aj keď ten náš systém je spojitý, čo ja viem, systém, uvažujme, že to bude systém prvého rádu s zosilnením a časovou konštantou, ale budeme predpokladať, že poznáme jeho diskrétny obraz, čiže budeme predpokladať, že ten model je v tvare GZ na minus prvú BZ na minus prvú lomeno AZ na minus prvú a to je B1Z na minus prvú 1 plus A1Z na minus prvú. Takže, pán Juriga, ako vyzerá diferenčná rovnica takéhoto procesu? Čiže to je Y ku U. Čiže Y ku U. Y v čase K plus A. A1 Y v čase K minus 1. K minus 1. Dobre, tu máme ten náš riadený proces. A pre regulátor, v podstate toto tu je regulátor. Pre regulátor platí čo, že U sa rovná Q lomeno P F krát regulačná odchýlka. Ale diferenčnú rovnicu zatiaľ nevieme, lebo nevieme, aké stupne sú tých polynomov Q a P. Čiže keď máme diofantickú rovnicu AFP plus BQ sa rovná M, a keďže sa jedná o diskrétny systém, tak F-ko, integrátor, bude 1 lomeno F bude 1 lomeno 1 minus Z na minus prvú. To je z transformácií obraz integrátora. No, takže vieme, o čom vieme, že stupeň polynomu A je 1. Áno, to je toto. Stupeň polynomu F je 1 a stupeň polynomu B je 1. A povedali sme, že budeme robiť deadbeat, riadenie za najmenší počet krokov, čiže aké musia byť póly uzavretého regulačného obvodu, keď chceme deadbeat. No. Musia byť rovné jednej, čiže musia byť rovné nule. V jednotkovej kružnici umiestňujeme sem všetky póly. Čiže tento polynóm je rovný jednej, to znamená, že má nulové póly. Takže, pán Jenčík, ako volíme stupne polynómov P a Q? Chcel by som dostať regulátor, ktorý bude najmenšej zložitosti. No, čiže mám tu Q lomeno P a chcel by som, aby bol minimálneho rádu, čiže chcel by som minimalizovať rád stupňa toho polynómu Q. Čiže čo nám hovorí tá jednotka? Ako to dosiahneme? Nič? Slečna Bugárová? Čiže čo hovoria diofantické rovnice? Aký bude stupeň polynómu Q, keď vieme, že tu je vlastne stupeň 2 a tu je stupeň 1? Stupeň polynómu Q je daný ako stupeň tej ľavej strany
mínus 1. Ano, keď chceme minimalizovať regulátor, jeho čitateľ, tak Q-čko je v čitateli, čiže Q-čko bude mať prvého rádu. A čo stupeň polynomu P? Stupeň polynomu P má dve možnosti. Závisí to od toho M-ka. Alebo to bude stupeň B minus 1. Bude to stupeň B minus 1. Alebo to bude stupeň M minus to naše AF. Čiže alebo takto, alebo takto. A kedy to bude? Stupeň B minus 1 to bude vtedy, keď stupeň M, jak to je, bude veľmi malý. V našom prípade M je koľkého rádu? Je nulový. Teraz vymýšľam stupeň M. Prídem na to o chvíľočku. Čiže toto tu je druhého rádu, áno. A toto tu je, zatiaľ je to druhého rádu. A toto je nultého rádu. Čiže keby toto tu bolo, čo ja viem, štvrtého rádu, tak by sme mali problém, lebo toto ho nepokrie. Toto je iba druhého rádu, toto je štvrtého rádu. Čiže tento by musel byť koľkého rádu, aby to pokrylo tento štvrtý rád? Áno. By muselo byť druhého, hej? Lebo 2 plus 2 je 4. Áno. Čiže ak by bol, čiže ako urobíme tento prípad? Ak bude stupeň M minus stupeň AF, ak bude, no ešte raz, bude to stupeň M minus stupeň AF, ak nám to nepokrie. Ak nám to nepokrie. Čiže ešte raz, neviem to teraz povedať, čiže keby bola štvorka, tak nám to tu nepokrie, čiže musíme dať 2, áno? To je to 4 minus 2. Ale ak je 0, no skúsme to postupne, ak je 0, tak nám tento tuna aj s týmto tuna určite pokrie, aj ak je jednotka, aj ak je dvojka, hej? Bo tento nám ho určite pokrie, aj tento nám ho určite pokrie. Ale ak by už bola trojka, už by sme mali problém, tuto by už nemohla byť 0, lebo by bolo 2 plus 0 je 0, a tu by bolo 3. Takže ak by bola trojka, čiže ak, a kedy to dáme, keď stupeň M je väčší ako stupeň AF, napíšeme to takto. Áno. Menší, pardon. Menší rovný, a keď stupeň M je väčší ako stupeň AF. Tak. Čiže v našom prípade, keďže M je nulka, tak P-čko bude koľkého rádu? 0, pretože bude stupeň B minus 1. Dobre. Takže P-čko bude iba nejaký koeficient P 0 a Q-čko bude polynom prvého rádu, čiže Q 0 plus Q 1 z 1 minus 1. Takže poďme z tejto diofantickej rovnice tieto dva polynomy vypočítať. Čiže máme 1 plus A1 z 1 minus 1 krát 1 minus z 1 minus 1 krát P 0 plus B1 z 1 minus 1 krát Q0 plus Q1 z 1 minus 1 sa rovná 1. Čiže pán Malinič, pri z 1 0 tu je aký člen? Na ľavo a na pravo. Čiže tu máme toto, toto a toto, hej? Tuna. Tam nie je nič, sa rovná jednej. Pri z na minus prvú. Kľačná Švecová, čo vidíme? Čiže kto bude pri z na minus prvú z tohto členu? To je tento, že? Nie, počkať, ktorý? Tento? Takže mínus, hej? Mínus P0, dobre.
Ešte niekto nás 1 minus 1? Toto, hej? Plus A1P0. Dobre. Stadial to. B1Q0 a napravo je? Nie, napravo. Tam je 0, dobre. Pri Z1 minus druhú. Slečná Peterková, dokážete to odtiaľ to vyťahnuť? V1Q1 je tu a tu. To je toto, že? Minus A1P0. A tu je plus B1Q1 sa rovná 0. Máme ešte z 1 minus 3? Asi nie. Máme 3 rovnice od troch neznámych. Čiže P0 je 1. Čo vieme ďalej? Q1 je čomu rovné? Slečna Černá. Q1 je z tohto čomu rovné? P0 už vieme. A1 lomeno B1. Pán Šugár, Q0. Čiže odtiaľ to Q0 sa čomu rovná? P0 vieme. No, čomu sa rovná Q0 odtiaľ to? Prehadzujte na druhú stranu. 1 minus A1 lomeno B1. Tak. Čiže navrhli sme si parametre regulátora, ktorý by mal riadiť za najmenší počet krokov. A teda naše riadenie, sme povedali, že je Q0 plus Q1 z 1 minus 1 lomeno. A teraz P je 1 a F je 1 minus z 1 minus 1 krát E. Čo toto reprezentuje, keď sme minule robili diskrétne regulátory? Tak PID regulátor mal Q0 plus Q1 z 1 minus 1 plus Q2 z 1 minus 2, že? V čitateli a v menovateli mal 1 minus 1 minus 1. Toto tu nie je nič iné ako diskrétny PID regulátor. No. Čiže, slečna Švančarová, viete mi toto napísať ako diferenčnú rovnicu? U sa rovná tomuto? Ako vyzerá diferenčná rovnica, takisto ako bolo toto urobené. Čiže potrebujem to vynásobiť tým menovateľom a urobiť spätnú z-transformáciu. No, ako z tohto urobím spätnú z-transformáciu? Keď za U dosadím UK a za Z1 minus 1, čo dosadím? UK minus 1. Dobre, to som prehodil na druhú stranu. Plus Q0 krát EK a plus Q1 krát. A minus 1. A niekde som dal zátvorky, niekde som dal indexy. Dobre, takže takto vyzerá diferenčná rovnica alebo zákon riadenia pre regulátor. Takže máme náš riadený proces,
máme vypočítané parametre regulátora P0, Q0, Q1 a máme daný zákon riadenia diskrétneho PI regulátora a teraz to potrebujeme do nášho riadiaceho systému nejako dostať. No, povedzme si, že pre naše účely bude riadiacím systémom bude MATLAB Simulink a chceme toto tu implementovať v MATLABe v Simulinku. Pričom tie koeficienty A1, B1 nám bude poskytovať identifikácia. No. Čiže tieto koeficienty sa budú meniť v každej periode zorkovania tak, ako nám ich odozdá identifikácia. Takže v MATLABe máme dva spôsoby, ako to implementovať. Jeden je navrhnúť takýto adaptívny regulátor ako S funkciu a druhý je prenos parametrov z funkcie, ktorá iba vypočíta tie Q0, Q1 a P0, pardon, do prenosovej funkcie regulátora pomocou nepriamej funkcie setParam. Poznáte ju? SetParam? Takže každý nepárny kýve inak hlavou. Dúfam, že tu nemáme bulharky. No, takže poďme sa na to pozrieť. Keby sme chceli urobiť ten prvý spôsob, chceme celý regulátor identifikovať ako S funkciu. Čiže chceme urobiť niečo takéto. Chceme tie vstupy a výstupy použiť do metódy najmenších štvorcov a z nich dostať tie parametre A1 a B1. Ano. Metóda najmenších štvorcov nám bude vracať identifikované parametre A1 a B1. A teraz tento regulátor dostane na vstupe regulačnú odchýlku a dostane na vstupe tieto parametre A1, B1. Áno. A vypočíta riadenie U. Áno. Toto chceme ako S funkciu pre regulátor. Čiže bude to S funkcia, dobre, takže každá S funkcia musí mať nejaké vstupy, stavy, výstupy a tak ďalej a tak ďalej. Áno. Koľko bude mať vstupov táto S funkcia? Pán Juriga. Potrebujem číslo. 1, 2, 3, mnoho, ako hovorili Polynézania. To všetko máme. Dva vstupy bude mať? Tri vstupy bude mať. Áno, bude mať. Čiže vstupy sú regulačná odchýlka A1, B1. Hej. Dobre, výstupy? Čo sú výstupy z tohto tu bloku? Z tohto bloku. Čo tu odtiaľ vystupuje? Účko. Takže jeden jediný výstup a tým je U. Mhm. A ešte máme problém, že tam by tam mali byť nejaké stavy a nevieme aké. No, takže máme túto diferenčnú rovnicu, alebo ja to znova napíšem, U sa rovná Q0 plus Q1 z 1 minus 1 lomeno 1 minus 1 minus 1 krát E. A aby som to vedel urobiť ako stavy, potrebujem toto napísať v stavovom priestore. Čiže potrebujem tento vstupno-výstupný model prepísať do stavového. A aby som to mohol prepísať do stavového, tak to robím v Z mocninách a nie v mocninách Z na minus prvú. Čiže vynásobím celé toto Z-kom aj v čitateli, aj v menovateli, čiže jednotkou a dostanem Q0Z plus Q1 lomeno Z minus 1. To je stále to isté.
No a na to, aby som implementoval takúto prenosovú funkciu v stavovom priestore, ktorá má aj čitateľ, aj menovateľ, tak si urobím substitúciu, urobím si nejaké V sa rovná 1 lomeno Z minus 1 krát E. A aby nám to celé sedelo, tak aký bude vzťah medzi U a V, slečna Bugárová? A pána Jenčíka som preskočil, nevadí, slečna Bugárová. A píšem to rovno takto, hej. Q krát V. Dobre, takže z tohto tu, pán Jenčík, je aká diferenčná rovnica? Á, chyba myslenia. No. Hm. Čiže Z znamená dopredu, hej? Čiže to bude plus 1? Áno. Čiže to veľké V bude ako malé? No, to je jedno aké. Tak to bude VK plus 1. Plus 1. To Z bude K plus 1? To Z bolo K plus 1. To ste teraz urobili, hej? V. K? Dobre, ja to urobím takto, aby videli, že sa nebojíme. A nie, dáme mínus, dobre. Sa rovná E v čase K, hej? Čiže máme diferenčnú rovnicu prvého rádu, tak budem potrebovať jeden stav, aby som ju prepísal, a ten stav je samozrejme, že XK bude VK, a tým pádom ju môžem napísať ako XK plus 1 sa rovná XK plus EK. Súhlasíme? Lebo ako píšeme diferenčné rovnice? Píšeme ich v tvare XK plus 1 sa rovná AXK plus BUK a YK sa rovná CXK plus DUK. Takto píšeme stavový priestor v diferenčnom, v nespojitom čase, v diskrétnom čase. Dobre, takže máme X-y a koho máme? Pán Malinič, toto tu na bude ako vyzerať, keď to rozpíšem do časovej oblasti? Čiže UK sa čomu bude rovnať? To je toto Q, hej? Plus 1. Dobre, a keby som to nechcel pomocou Včiek, ale pomocou stavov, tak VK plus 1 je čo? A XK plus 1 je čo? Čiže XK plus EK, dobre. A plus Q1 krát čo? Krát XK. Takže, čiže UK sa rovná Q0 plus Q1 krát XK a plus Q0 EK. Môže byť? Áno, čiže máme tieto dva vzťahy. Takže vidíme, že stačí nám jeden stav. Jeden stav, aby sme túto rovnicu dokázali v S-funkcii napísať, potrebujeme jeden stav, pretože si potrebujeme v podstate zapamätať UK minus 1, by sa dalo povedať. Aj EK minus 1 nejakým spôsobom. Dobre, takže máme stavy, bude jeden stav. Takže, čo potrebujeme pre S-funkciu, pre diskrétnu S-funkciu definovať, aké čiastkové funkcie v nej treba definovať? Čiže musí tam byť nejaké MDL, neviem čo. Prvé, musí byť init, to bol tuším flag rovná sa nule. Potom čo tam bolo ďalej? Určite viem, že bol flag rovná sa 3 a to bol output. MDL out. A ešte bol jeden diskrétny update. Derivácie boli ktorý flag? Asi jednotka, tak skúsme F rovná sa 2, bude MDL update. MDL nepíšeme, takže update. Takže čo budeme hovoriť pri inicializácii? Čo sa robí pri inicializácii?
potrebujeme vedieť, koľko je počty, ktoré sú počty, že? Počty stavov, vstupov, výstupov. Kdeže si? Prečo máme 4 vstupy? Vie mi niekto povedať, prečo máme 4 vstupy? Á, dobre, to nevšímajte si moje 4 vstupy. Dobre. Takže ešte raz, skúsme sa pozrieť na celú schému adaptívneho riadenia. Máme náš riadený proces a máme S funkciu, do ktorej vstupuje tá regulačná odchýlka a parametre. Ano. Ja ako človek lenivý som do tohto bloku metóda najmenších štvorcov som si priamo dal z identifikačného toolboxu blok Discrete Identification SISO, ktorý mi priamo vracia parametre polynomu B a parametre polynomu A. A tie parametre polynomu B, on vracia samozrejme, že B je B jednotka, ale parametre polynomu A mi vracia takto. Áno, aj tú jednotku mi vracia. Takže preto sa tu na teda ďalej posielajú 3 parametre a tu je ten jeden. Dobre? Čiže 4. Čiže je tu ešte aj tá jednotka potvorská. Teraz. Ide tool, nájdete u inžiniera Čirku na stránke. Áno. Tie sa púšťajú do tejto S funkcie DB1 a to je všetko. Čiže poďme sa pozrieť na tú S funkciu DB1. Kde sú počiatočné podmienky? Nie sú. Dobre, počiatočné podmienky. No, čiže tieto tu na veci som tam nedal. Berete? Čiže počet vstupov 4, počet výstupov 1, počet spojitých stavov koľko? Žiadne spojité tam nie sú, 0. Počet diskrétnych stavov 1, áno. Počiatočné podmienky uvidíme o chvíľu, ak tam budú. Dobre, poďme sa pozrieť na update. Čiže v update vstupy máme tieto, hej, B1, A0 je 1, A1 a Ečko. To sú tie 4 vstupy za sebou. Čiže to je U1, U2, U3, U4. Takže si ich najprv vytiahnem. U1, U3 a U4. A potom ich použijem. Ďalší stav. X v čase K plus 1 je stav súčasný plus E. Ano. Čiže takto vyzerá update z tejto diferenčnej rovnice. Dobre, a čo sa robí na výstupe? Na výstupe si opäť pripravíme B1, A1 a E zo vstupov. Vypočítam parametre regulátora Q0 a Q1. P0 sme povedali, že je 1. A vypočítame riadenie. A vidíte ho tu? To je toto, hej? Q0 plus Q1 krát X plus Q0 krát E. Áno. Dobre, takže poďme sa teraz na to pozrieť, ako to naozaj vyzerá v Simulinku. Áno, čiže máme tu tú schému, máme tu tú schému, ktorú sme si povedali, či máme tu blok diskrétnej identifikácie, o ktorého hovorím, že stupeň čitateľa a stupeň menovateľa identifikovaného procesu je 1. Máme tu nejaké počiatočné podmienky a tak ďalej z identifikácie, ktoré viete. Áno. A máme tu tú S funkciu, ktorá nám robí celý regulátor. No a keď túto schému spustíme, tak sa môžeme pozrieť, čo sa stalo. Je to trocha vidieť? Máme tam 3 čiary. Modrá je žiadaná hodnota. No, máme tu ideme najprv na žiadanú hodnotu 1, potom ideme na 2 a nakoniec ideme na 0. Žltá je riadenie. Na začiatku, do času 5, je riadenie pustené nejaké náhodné. Áno, to, čo som hovoril, že tam bude nominálny regulátor, tak ja som tam dal náhodné riadenie. A počase 5 som si povedal, že už je systém zidentifikovaný, tak som zapol adaptívne riadenie a potom fialová čiara je výstup. Vidíte, že ten výstup tu najprv pobehuje všelijako, ale potom
potom sa začne chytať a začne nám naozaj riadiť tak, ako sme chceli, za najmenší počet krokov. A to bez toho, aby ten regulátor vedel niečo o procese. Čiže keď skúsme, či tento istý regulátor nám bude riadiť iný proces. No, čiže povedzme, že si tam dajme si väčšie zosilnenie. Áno, tak to je dosť veľké. Dobre, čiže dajme 2,5-krát väčšie zosilnenie. Nominálny regulátor, kto vie, či by to zvládol. Vidíte, adaptívny regulátor, nič sa nezmenilo. Riadenie sa troška zmenilo, čiže systém sa adaptoval. Áno, skúsme urobiť nestabilný systém. Čiže dajme si systém 2S-1. Áno. Čiže opäť vidíme, že to riadenie sa po určitom čase naučí a potom už tento systém riadi tak, ako keby ho vedel od začiatku. Dobre, takže to bola schéma pomocou S funkcie. Čiže S funkcia nám zabalí všetko, vypočíta parametre regulátora, vypočíta zákon riadenia a ho implementuje. Poďme urobiť pomocou elegantnejšieho spôsobu a tým je pomocou funkcie setParam. Všimnite si, čím sa zmenila táto schéma. V tejto schéme už máme teraz konštantný regulátor, nejaký nominálny regulátor nastavený. Áno, či máme tu spojitý proces a máme tu slučku s spätnoväzbovým diskrétnym regulátorom. Identifikácia je tak ako predtým, ale identifikácia ide do S funkcie, ktorá má iba vstupy, ale žiadne výstupy. Žiadne výstupy nemá preto, lebo využívame funkciu, ktorá prenáša parametre medzi dvomi blokmi v MATLABe, v Simulinku. Prenášame funkciu setParam, ktorá na základe niečoho, čo sa tu vypočíta, prestaví parametre v tomto bloku. No. Čiže funkcia setParam funguje tak, že musíte povedať, že v ktorej schéme, to je v tejto schéme DB2, neviem, kde to je, toto nie je napísané, existuje blok, ktorý sa volá kontroler, ktorý má numerátor a ktorý má denominátor. Ano, každá schéma, každý blok, do každého bloku máte jeho názov a máte názov aj jeho parametrov. Takže skúsme, ako to vyzerá, ako to teraz vyzerá, ako vyzerá táto S funkcia. Koľko bude mať vstupov? A1, B1 a ešte aj tú jednotku, hej? Takže bude mať 3 vstupy. Koľko bude mať výstupov? 0, hej? Koľko bude mať stavov? 0. Nemá čo robiť. Bude mať len vstupy. A v rutine, ktorá bude na výstupe, bude prestavovať parametre nejakého iného bloku. Čiže nemá stavy, nemá výstupy. Áno. Čiže pozrime si ju. Čo urobíme pri inicializácii? Pri inicializácii si nastavíme nominálny regulátor. Čiže povedzme, že menovateľ nominálneho regulátora je 1 minus 0,1 z 1 minus 1 a čitateľ je 0,8 z 1 minus... No, áno. Ktorý tam mám spojitý či diskrétny? Čiže číslo a z 1 minus 1. Dobre, takže... 1 minus 0,1 z 1 minus 1, 0,8 plus 0,6 z 1 minus 1. A teraz sa pozrite na tú funkciu setParam. Čiže setParam, názov schémy, lomeno názov bloku, ktorý člen z toho bloku idem prestavovať, čím ho idem prestavovať, idem ho prestavovať týmto reťazcom. A ďalší člen, denominátor idem predstavovať týmto reťazcom. Čiže to urobíme na začiatku. Pri inicializácii sa nastaví nominálny regulátor. Dobre. Čo urobíme pri výstupe z tejto funkcie? Takže ak je čas menší ako 4, tak nebudeme robiť nič. Nominálny regulátor bude riadiť.
tento, čo bol tu. Ale ako náhle bude čas väčší ako 4, tak zabava začína. Čiže našimi stupmi teraz sú 3 stupy, je B1, 1 a A1. Takže vyťahneme si B1 a A1 a vypočítame parametre regulátora. Na zdravie. No a potom musíme opäť prestaviť čitateľ a menovateľ regulátora. Menovateľ je jasný, to je 1 minus Z1 minus 1. Takže tu napriamo dáme 1 minus 1. Pomocou funkciu sprintf poznáte? Čiže zapisuj formátovaný vstup do reťazca. Čiže reťazec bude denominátor a doňho zapíšeme hranatá zátvorka 1 medzera minus 1 hranatá zátvorka. A do čitateľa, do reťazca numerator, vložíme parametre Q0 a Q1. Čiže hranatá zátvorka Q0 medzera Q1. Koniec. Ich čísla. A potom opäť prestavíme parametre regulátora, jeho čitateľ a menovateľ. No, čiže ako to bude vyzerať teraz? No, čiže ako keby tu nebolo žiadne prepojenie, ale funkcia setparam nám prepája tieto dva bloky. A keď to spustíme, tak vidíte, že na začiatku je tam ten nominálny regulátor, ale keď ja to celé aktualizujem, keď do neho kliknem, už som to spustil. Zajímavé, mne sa to v tom mojom MATLABe tu naprestaví. Čiže mne tu ukazuje iba tie začiatočné hodnoty, ale vidím z priebehu riadenia, vidím, že už sú, že adaptívny regulátor do času 4 je tam ten nominálny, ktorý sa troška snaží, a od času 4 začína adaptívny a pekne nám riadi ako predtým. A opäť, keď zmeníme, skúsme tam zase ten nestabilný systém. Áno, tak by nám to takisto malo riadiť. No, čiže vidíte, zase je to za tie dva kroky, to uriadí ten nestabilný systém. A už je iný. On to tu, MATLAB, v nejakých časoch to proste aktualizuje parametre toho bloku. Čiže ak budete veľmi šikovní, tak uvidíte počas simulácie, ako sa priamo menia. Že v každej periode zorkovania, ak na to pozriete, tak ich bude meniť. Dobre, takže to bolo pomocou prepojenia.